Milé deti, vnímajkovia zmizli. Odvial som ich na neznáme miesta a odvial som nielen vnímajkov, ale odvial som aj pieseň, ktorú vnímajkovia radi spievali. Je zamknutá v trúhlici, pripravíme sa, pozor, ideme na to. Vnímajkovia sú naši knižní kamaráti a celý mesiac k nám budú prichádzať rodičia, aj starí rodičia, ktorí budú nám čítať túto knihu na pokračovanie vnímajkov. Takže Ľubka prišla medzi nás a my jej povieme, že čo sme sa dneska na hodine naučili. Takže povedzte, aké nové slova ste spoznali? Vnímavý človek. Áno, kto je to vnímavý človek? Ďalšia skupinka Chcejkova vylúštila aký? Že je to dobrý úmysel. Vodiaci psík. Ja si myslím, že už od malička je dôležité, aby sme rozvíjali empatiu a súcit u detí. Práve z toho dôvodu, aby sme boli stále citliví a vnímaví na okolie, na ľudí okolo nás, ktorí niečo potrebujú. Vnímavý človek je taký, ktorého nezaujíma iba to, ako niekto iný vyzerá alebo aké má hračky, ale aj to, aké má srdíčko, ako sa cíti a aj to, čo má rád a prečo je veselý či smutný. Lenka Reháková bola dobrá v tom, že jej vyučovanie bolo také hravé. Deti milujú výzvy, milujú také niečo, čo je pre nich tajomné, čo musí nejak rozluštiť nejakú záhadu, niečo hľadať, pátrať po nejakých stopách. Tak vo vyučovaní naozaj využívam aj tvorbu escape room. Každý z vás ste vylúštili vo vašej skupinke nejaké heslo. Čo vyšlo v skupinke Inky? Pocit. Na mojich vyučovacích hodinách použijem rôzne metódy z toho dôvodu, aby deti veľmi radi chodili do školy, aby sa tešili, aby tá hodina vyučovacia bola pestrá a zaujímavá. Tancuje krásne, super. Aha. A ja už je super. Wow. Tak Lenka nás inšpiruje všetkými tými svojimi nápadmi, tou chuťou v podstate robiť veci ináč. Každé dieťa je v niečom výnimočné, každé má iné schopnosti, iné nadanie na niečo a veľmi sa tak v tom tíme sa vzájomne doplňajú, vzájomne si pomáhajú, učia sa spolupracovať a to je v dnešnej dobe veľmi dôležité. Že zrejme tu bude tá uväznená pesnička. Na svet.